Čaute. Ahojte. Dnes je beh večernou nitrou za svetla. Tešíme sa. Každý útorok. V útorok? V Nitre. O 19. hodine. Pri DP. Nie je to sponzorované. Nie je sponzorovaná reklama. Potom... fajn celkom, a ty? Fajn celkom. Bežal. A toto je už taká, akože do kopcov, tak. Ty čo hovoríš na to? Si myslíš, že to je Berk, si takého pohľadu? Neusmievaj sa. Ja sa. Chceš aj interview? Ako sa cítiš? Super, dobre. Ako sa cítiš, Ferry? Škandalozne. Minuloročne sa už nenosí. Ale áno, tohto ročné ešte nie sú. Robí reklamu na ten trak. Doma jediného povoleného. Čiže možno.